Takže zdravím vás, Kapitán Sedy, na mojom videu, na mojom kanáli Krypton so Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zopár správach a novinkách. Rozhodol som sa nerobiť live stream, ale dám si trošička pokoj. z toho, že Bitcoin prakticky stagnuje a nemyslím si, že teraz pôjdeme za jeden deň alebo zajtra, keď sa otvorí market, takže pôjdeme do úplného all-time high alebo niečo také. To si zase nemyslím, čiže dám si pokoj od toho grafu. Snažil som sa tu hodiny priznať to, že o čom by malo byť e, ten live stream alebo to video. A nakoniec som sa rozhodol, že je toľko málo správ práve teraz cez víkend, že predsa to bude len nejaké to kratšie video na nejaké dodatočné správy, ktoré prišli na tento daný market, ale myslím si, že celkové zaujímavosti sa stále dejú, aj keď no, e, nie je to úplne také šialené, aspoň čo sa týka price akcií, ale na to som celkovo upozňoval, na to sme sa mohli pripraviť, aj keď no, hej, je úplne lepšie, ak tu máme volatilitu, mám taký pocit, že pre všetkých. Dobre, Patreon, zajtra bude niekedy ráno live stream. Sledujte môj Discord, sledujte môj Patreon, tam všetky posty budú postnuté alebo hodené. Pol hodinku predtým nezačneme live stream. Následne budem dávať aj dáta, keď, tam bude, keď sa stane niečo zajtra zaujímavé ráno, tak určite to potom postnem aj práve na YouTube. Čiže otvorím video určite všetkým, alebo to zostrihám niektoré niektorej časti a následne to postnem na graf. z toho, že zatiaľ sa nám teraz príliš veľmi neoplatí tu na riešiť nič, keďže som robil Bitcoin update a ten market sa prakticky skoro nepohol celý deň. Máme tu tie isté dáta marketu, čo boli prakticky ráno alebo boli po obede, keď som robil to video, Bitcoin dominancia 36,2%, čo sa týka Bitcoinu sedí na úplne tých istých hodnotách, ako sedel ráno alebo teda celý víkend. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak poskočil Dogecoin 14,1%, Apecoin 8,9%, Mina Protocol, Teta Network a to sú presne tie veci, o ktorých som vám rozprával na Patreon live streame, že je tu veľa coinov, ktoré majú celkovo zaujímavý graf a keď Bitcoin stagnuje, tak to je práve taká živá voda pre viaceré altcoiny, ktoré sa pohybujú či už hore alebo smerom dole, keďže aj smerom dole sme tu mali nejakých tých kandidátov za posledných 24 hodín minus 3,3%. Binary X, Huobi, Trust Wallet, Curved Out, to sú najväčší lúzry, keď sa to dá, tak dá vôbec povedať za posledných 24 hodín. Ako viete, alebo teda neviete, tak zatiaľ teda Bitcoin stagnuje. Ak dokáže zatvoriť tú 12 hodinovú sviečku nad tými hodnotami 16 660 dolárov, by to mohlo byť celkovo pozitívne. Dávajte si bácha hlavne teda na close, alebo teda na zatváranie a otváranie sviečok, lebo to zatváranie môžeme zatvoriť, alebo teda môžeme aj na tejto sviečke vyletieť na hodnoty, dajme tomu, že 16-17 tisíc dolárov, ale následne, kým tu skončí tento daný čas, alebo uzatvorí sa sviečka, tak sa uzatvorí pod hodnotou 20 jednotky, alebo na hodnote 20 jednotky a ďalšia sviečka začne vyklasávať. Čiže bacha na to, ja som na to celkovo už aj upozorňoval. Zatiaľ teda Bitcoin, tento priebeh nie je príliš veľmi najpríjemnejší, aspoň teda pre mňa nie, čo sa týka volatility, ale čo sa týka znázornenia Bitcoin síly, lebo zatiaľ tam určite bíci nejakú tú príliš veľmi dominanciu nemajú. Hej, dúfajme, že niekedy sa tento market, alebo možno skoro sa tento market dostane do pozitíva. Myslím si, že sentiment by ho mohol potiahnuť cez tie rezistenčné hodnoty 20 jednotky a takisto aj 30. -tky. Uvidíme. Dneska sa otvára market e, zhruba nejakej medzi, pondelko, medzi nedeľom a pondelkom otvára sa market od tej zhruba pol druhej ráno a uvidíme, že či ráno zažijeme nejaké pozitívnejšie dáta, čo sa marketu týka. Dobre, poďme teda na správy, ktoré uvidíme, že či teda potešia alebo nepotešia. Určite táto správa neteší minerov, keďže tu máme celkovo dáta, ktoré nám predstavoval alebo teda odprezentoval blockchain.com a jeho graf a ten nám zobrazuje, že výnosy minerov sú na dvojročnom minime. Toto určite nie je najprímnejšia správa pre minerov skrz toho, že stojí to oveľa viac času, alebo teda ani nie času, ale oveľa viac energie a peňazí na to, aby vyrobili tie isté peňaze, ako to bolo niekedy v minulosti. Čiže sú na dvojročných nových low, ja som na to aj upozorňoval, že viacero spoločností, mining spoločnosti hlási, že majú neúplne najideálnejšie výnosy spolo svojich spoločností a to môže predstavovať, alebo predstavuje pre nich oveľa väčší tlak ešte keď sa pozrieme práve na to mining revenue, čo je takouto ultimátnou zatiaľ teda zl vecou okrem toho, že tu máme Bitcoin mining revenue, alebo teda zárobok z Bitcoinu nie je až taký veľký aj na dvojročných minimách, tak problém pre minerov. Presto je jednak toto je určite problematická vec, ale najväčšia problematika je práve v mining difficulty ktorá ešte nesihla spadnúť a to znamená, že minery sú nútení utrácať viac energie a viac výpočtovej techniky na to, aby ostali profitabilní alebo ostali konkurenčne schopnými, čiže práve teraz pre minerov nie je príliš veľmi najideálnejší čas skrz toho, že zdražuje sa nám elektrina, mining difficulty je stále veľmi smerom hore, miner revenue, tá je alebo zárobkovo, zárobkovosť na Bitcoin miningu je teraz na dvojročnom minime, aj viaceré spoločnosti predsa, hej, dostali sme sa do takéto fázy, kedy sme úplne niekde inde, ako sme boli v roku 2017, 2016, 2015, 2014, kedy to tu nebolo ešte tak business related, ako to je práve teraz. Teraz prakticky od toho roku 2019, 2020 sme zažili obrovský púš, kedy viacero ľudí chce a očakáva, že tu prídu obrovské spoločnosti a že tieto spoločnosti to budú držať nad vodou. Začalo to minermi, kedy viacero spoločnosti si uvedomilo, že toto je celkovo veľmi lukratívny biznis, alebo teda bol veľmi lukratívny biznis. Majú zainvestované milióny dolárov do hardveru a zatiaľ to teda ešte držia, ale tieto spoločnosti proste sa budú pozerať hlavne na profitabilnosť ich spoločnosti, nie na Bitcoin ako taký. Čiže uvidíme aj oveľa lepšie, a ja som o tom rozprával často, že oveľa lepšie by bolo, keby sme tu mali oveľa viac menej minerov, než nejaké obrovské 3, 4, 5 spoločnosti, ktoré budú dominovať tomuto danému marketu, ale Možno ten, možno ten prelom medzi tými minermi aj príde, hej. že možno zase viacero spoločností začne uva uvažovať trošička ináč a začnú dominovať práve malí minery tomuto to danému marketu. Uvidíme, uvidíme, či sa to stane alebo nie. Dobre, čo je celkovo dobrý náznak toho, že by sme mohli byť pri nejakom dne, je to, že viacero Američanov sú už v, sú extrémne beriž naladení práve na Bitcoin. Čiže tu nám môžeme implementovať tú vec, že keď sú všetci negatívni, tak sa možno blížime k nejakému dnu. Viacero, alebo celkovo to platí skoro ako také nepísané pravidlo, nie je to nič potvrdené, nedá sa podľa toho tradovať, nedá sa na to úplne spolahnuť, ale to sú presne také tie veci, kedy Bitcoin bol na úplne svojich maximách a prakticky sme sa dotiahli na 60 tisícku, spadli sme na 30 tisícku, naspäť na 60 tisícku, tak naspäť ten návrat na tie dané hodnoty bol úplne šialený. Proste každý bol, všetci proste sme išli na milión dolárov a tak ďalej, alebo teda minimálne Katie Woodová išla na milión dolárov a fakt, že keď tu niekto dal nejaké Berieš video, bol totálne zadúpaný podzem a to je práve teraz, keď dá niekto, alebo teraz čo sa týka tých boliš videí, ľudia vás nezadupú podzem, ale zatiaľ je tu príliš veľká nedôvera a toto nám môže naznačovať, že prevažná väčšina tých používateľov sa už môže míliť, kedy vidíme obrovskú stratu dôvery aj v kryptomarket a ako som hovoril... My, uh, retaileri neodpalujú tento daný market, nepodržia ten daný market. Práve retaileri, po väčšine tí retaileri sú tí, ktorí dostanú market do úplného šialenstva, do úplného foma a takisto aj vďaka retailerom a neskúseným ľuďom, uh, tým, ktorí tu prišli do marketu prevažne skrz nejakej hej, vidiny, ktorá nebola až tak príliš veľmi realistická, uh, tak proste... Títo, aj potápa, títo ľudia aj retailery najviac potápajú tento daný market, čiže prevažná väčšina ľudí, alebo teda, ktorí sa zúčastnili tohto daného prieskumu na Morning, morning Consultant, tak už je extrémne negatívna a očakáva, že Bitcoin sa môže dostať na nejaké hodnoty 11 500 dolárov, to sú ich vidiny, ich pohľady práve na Bitcoin. Tí, čo vlastnia kryptomeny, tak tie očakávajú 17 500 dolárov, čo sme prakticky nižšie pod touto donou hodnotou, čiže ten prieskum bol robený určite trošička neskôr, ale toto môže byť jeden taký dobrý znak toho, že strašne veľa ľudí už vykrvácalo v tomto danom markete. Možno tu máme ešte nejakých ľudí, ktorí majú stále príliš veľké hopium a ešte ktorí sa nezlomili, ale čím viac ľudí sa tu láme a prakticky sa láme, tá ich dôvera v kryptomarket, odchádzajú z tohto marketu, budú tu ostávať len ľudia, ktorí dôverujú tomuto danému systému, celkovo vidia ten potenciál v kryptomenách a následne ten market bude aj následne podržaný práve týmito danými ľuďmi. Čiže toto môže byť celkovo, jednak je to ukážka toho, že prevažná väčšina ľudí sa otočila a sú už beriš práve v tých daných čas kedy by mali uvažovať nad tým, že by mali začať poriadnejšie kumulovať pri týchto daných hodnotách, čiže toto je celkovo dá sa to brať aj ako pozitívna správa, hej, ak si to pozriete z retrospektívy. El Salvador oznámil, že vytvorí národný Bitcoin Office, čiže ONBTC, ktorý sa bude starať, alebo teda špecializovať na, na to na všetky veci okolo Bitcoinu, alebo všetky veci a projekty, ktoré budú správené alebo naplánované pre El Salvador. Uh, Celkovo viete, že tam je ten, alebo teda má sa vystávať práve tá Bitcoin Beach, takisto aj Bitcoin uh, dlhopisy, hej, čiže tých projektov, čo sa týka Salvadoru a Bitcoinu je viac a určite ich bude aj viac, hlavne aj možno vďaka práve takejto špecializovanej administratívnej jednotke, ktorá sa bude starať čisto a čisto len o Bitcoin investície. Škoda, že proste zatiaľ teda máme čiernu plachtu e, zavesenú na stene s tým, že nevidíme, že kde vlastne sú teda dané bitcoiny aj koľko vlastne bitcoinov vlastní El Salvador, keďže už aj na Twitteri sa rozbehlo, že e, prakticky len Bukeke, alebo teda ich prezident Bukele, e, ten oznámil na Twitteri, že koľko bitcoinov vlastní e, El Salvador, hej, koľko bitcoinov nakúpili, ale žiadnu evidenciu k tomu nedal, hej, čiže tu je aj tá problematická vec, ktorú chceme, aby bola overená, či už pri rôznych kryptospoločnostiach, alebo práve pri Salvadore, že aby aj ukázal, že áno, máme tieto dané bitcoiny a že sú pod toho a toho správou, kto má na tým vlastne kontrolu. To je taká tá najnegatívnejšia vec, aspoň teda u mňa, čo sa týka Salvadoru. Čiže uvidíme, že či to nejako prospeje. Zatiaľ teda tie bitcoinové dlhopisy neboli spravené, neviem ako ďalej napredujú s tou svojou Bitcoin Beach ale dúfajme, že to nejako vyzdvihne ten bitcoin dopredu, len hej zatiaľ, zatiaľ, myslím si, že veľmi jednoduchým statementom a ukážkou, alebo teda stačí len podpísať tú peňaženku, na ktorej by ukázali, aha, dobre, tu sú tie dané bitcoiny a my to teraz podpíšeme, verifikujeme, že to je práve naša peňaženka úplne jednoduchou transakciou, aby to vedeli vyriešiť a určite by to dalo oveľa väčšiu dôveru aj čo sa týka investorov do Salvadoru, hej, čiže keby ukázali, že áno, pozrite, sme transparentní, myslíme to vážne, takto a takto sa staráme o našich občanov a O na našich občanov a o ich budúcnosť, keďže veríme Bitcoinu k tomu, že proste sa dotiahne na nejaké zaujímavé hodnoty, tým pádom by možno prilákali oveľa viac investorov aj na, ten, na rôzne ich projekty. Dobre, čo je celkovo zaujímavá správa, že Putin ohlásil, že potrebujeme nový platobný internacionálny systém, ktorý by mal byť založený práve na blockchain technológie. On celkovo rozpráva o tom, že um, ten platobný systém, ktorý máme práve teraz, čiže ten najpopulárnejší je Swift. Uh, Swift je je ovládaný zopár málo s ľuďmi, alebo teda štátmi a hlavne teda naráža a apeluje na to, že proste viaceré krajiny dostali obrovské sankcie od SWIFTu, hej, sú tam obrovské pokuty a že práve preto by sme si mali vytvoriť, alebo by svet potreboval nový platobný systém, ktorý by mal byť položený, alebo mohol by byť položený na blockchain technológie, aby bol úplne um, hej, independent, alebo teda nezávislý od štátnej politiky, alebo od štátnej politík, hlavne teda naráža hej, na, te, na tú jednostrannosť práve toho SWIFTu a boj eh, Ruska s, s rôznymi krajinami, hej, konkrétne ako je Amerika, takisto aj Európa. Ten systém, alebo týdne, my už máme vynikajúce platobné portály, napríklad ako je Bitcoin alebo niektoré iné kryptomeny, čiže to myslím si, že by sa tu nemuselo riešiť, ale čo je úplne najhoršia vec a to je či jedna strana či druhá strana. Ja nezastávam ani jednu, ani druhú stranu. Keby Rusko vytvorilo nejaký svoj vlastný platobný systém, bolo by to úplne to isté, čo je SWIFT, keďže by obmedzovali niektoré krajiny, čiže nemyslím si, že by to malo byť založené nejakou spoločnosťou alebo tretiou stranou určite by to malo byť nezávislé. Napríklad ako je Bitcoin, ktorý teoreticky hej, nie je ovplyvňovaný nikým teda čo sa týka Bitco Bitcoina a jeho siete a transakcie nie je ovplyvňovaný nikým, ale musí byť podporovaný práve minermi, ktorí nie sú situovaní a alokovaní na, eh, niekde na jednom serveri, na jednom mieste, čiže toto je taká vynikajúca, unikátna vec čo sa týka kryptomeny alebo teda konkrétne Bitcoinu, ale hnevá ma že proste aj ten Swift proste hovoríme o tom, že je to hey obmedzuje Rusko, sú tam proste sankcie. Kedy tento svet pochopí, že čo sa deje, hej, kedy e, dali sa obrovské sankcie, práve Američania dali obrovské sankcie a takisto aj Európska únia na Rusko. Rusko si povedalo, OK, proste my budeme predávať do Indie a do Číny, a, alebo teda do Indie a do Turecka a následne e, z Indie to budú nakupovať, alebo teda z Číny to budú nakupovať Američania a oni vedia, že odkiaľ je e, tam e, tamto ropa, alebo zemný plyn, alebo hoc čo iné, hej, proste vedia, že odkiaľ, ka, a kade prišla, odkiaľ prišla do Indie ten daný stlačený zemný plyn napríklad, hej, čiže oni to proste nakupujú, čiže je to prakticky také, že dáme sankcie, ale proste to len obchádzame práve tá krajina, ktorá udelila sankcie, čiže celé je, myslím si, že je to chore, hej, je to úplne zbytočné, je to chore, čo sa tu deje a hlavne teda sa mi nepáči, že či už jedna alebo druhá strana proste z nás robí úplných somárov, ako keby by sme vôbec nevedeli si dohľadať tieto dané in, e, e, informácie v dnešnej dobe, hej. čo je úplne šialené. Možno takéto žvasty, nehovorím čisto od, hej, od jednej alebo druhej strany, mne je to úplne jedno, sú to žvasty z jednej strany, pre mňa zva, žvasty z druhej, strany, e, z druhej strany, pre mňa e, každá strana má dve mince, čiže aj jedna strana, aj druhá strana má v niečom pravdu, ale vo viacerých veciach jedna strana klame, aj druhá strana klame buď svojich občanov alebo iných občanov v iných krajinách. Čiže hej, celé. Je to pre mňa takéto, také hej, dúfajme, že teda zažijeme centralizáciu a e, decentralizáciu a budeme tu mať úspech práve Bitcoinu, kedy e, možno aj vďaka tomu by rôzne štáty a vlády stratili tú dominanciu a stratili tú silu nad občanmi, nad ktorými zatiaľ teda tú silu majú a dosť obrovskú. Dobre, k čomu budú dobre určite aj kryptomeny, alebo k čomu by boli dobré aj kryptomeny? Je to hlavne skres toho, že čo sa týka Bitcoinu, tak Bitcoin si určuje svoju vlastnú, svoju vlastnú cenu. Hej. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin sieť funguje ako taká úplne perfektne. Žiadne problémy tam nie sú. Poplatky sú raz väčšie, poplatky sú raz menšie. Niekedy tá rýchlosť transakcie je rýchlejšie, niekedy je to pomalšie, čo sa týka tej transakcie, ale zatiaľ tam vôbec žiadne problémy nie sú. Čo sa týka ceny Bitcoinu, no tak ten je dosť ovplyvňovaný hlavne skres toho, že proste ľudia alebo teda investori sú ovplyvňovaní správami, ktoré prichádzajú vonku a následne sa snažia zariadiť svoju budúcnosť tým, že dobre, buď predám, teraz to nie je úplne najidálnejšie a proste, hej, tam je to o bitcoine, alebo bitcoin zatiaľ si teda stanovuje cenu uh, pre bitcoin stanovuje market, čo je úplne skvelá vec, takto tak to by to malo fungovať. Um, čo je ale vynikajúce na kryptomenách je napríklad, teda konkrétne aj na bitcoine je, že 29 miliónov tokenov má byť vyťažených, uh, prichádza hávin každé 4 roky, uh, vyťaží sa jeden blok na bitcoine zhruba za nejakých 10 minút v alebo teda stále sa ten algoritmus snaží dotlačiť to, aby ten, aby ten blok bol vytlačený práve do 10 minút. Následne odmena pre to vyťaženie jedného bloku je toľko a toľko bitcoinu. Čiže... Toto je úplne úžasné, že to máme naprogramované na niekoľko desať ročí dopredu a nemení sa s tým, hej, odkedy vznikol Bitcoin, toto je naplánované a každé 4 roky sa dodrží halving, alebo teda nie každé 4 roky, ale každé to obdobie, kedy je prakticky naplánovaný na, na určitý hash, kedy má prísť ten halving, čiže to je naplánované, zhruba je to každé 4 roky a proste ten celý proces, tie, tie základné piliere toho Bitcoin kódu alebo to, toho jeho zákonu e, sú stanovené. Hej. Čiže tam je tá self-regulated, alebo je teda Bitcoin e, samostatne regulovaný a čo sa týka ceny, tam je to len taký šum, ako o tom hovoria viacerí. E, a prečo je to taká významná vec a dôležitá vec je to aj hlavne kvôli tomu. Pozrite sa na Turecko, čo sa deje v Turecku. V Turecku inflácia stúpla na 83% a to nie je teraz. Hej. To nebavíme sa o tom, že teraz zažívajú takú šialenú infláciu. Lebo to, oni tú infláciu zažívajú od z úplne začiatku roka, kedy boli na 21% minulého roku a následne to skákalo 36, 48, 54, 61, 69 a tak ďalej a tak ďalej a stúpa to úplne šialeným tempom. Čo a ako sa rozhodla e, turecká vláda, alebo teda Erdogan, e, ako sa rozhodol, že bude bojovať práve teraz proti e, tej kríze, ktorú majú, čo sa týka inflácie, e, tak sa rozhodlo, že bude na, e, k, proti tomu bojovať presne opačnou vecou, ako to rieši napríklad Amerika alebo Európa a celkovo je to tra, e, tak tradične zná že ak chcete znižiť infláciu, tak navýšite úrokové sadzby a prakticky dostanete market do stresu, aby sa menej utracalo a následne aby sa spomalila tá inflácia. Tu na, hej v turecku to robia trošičku úplne ináč. Asi povedali, že dobre, začneme nie znižova, nie zvyšovať úrokové sazby, ale začneme znižovať úrokové sazby, keďže oni majú úrokové sazby nad 12 a Erdogan povedal, že do konca tohto daného roku chce znížiť toto číslo na, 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 na pod 10 hej, čiže chce to dať pod 10 čiže je to zatiaľ teda na 12 a chce to dať dole o ďalších alebo teda konkrétne na december o 200 bázických bodov, hej, aby to nebolo uh, tak uh, veľa tam v tej ich krajine celé zle, celé zle. Toto vyženie infláciu je ešte na vyššie hodnoty a práve preto si myslím, že tie kryptomeny by mali mať oveľa väčší úspech, ako majú práve teraz, skrz toho, že oni nie sú ovplyvňované e, názorom niekoho, jedného alebo zo pár ľudí, ktorí sú napríklad v centrálnej banke, že si povedia, dobre, toto nefunguje, tak vyskúšajme toto, vyskúšajme tamto. Lebo inflácia, či už v Turecku alebo v ostatných krajinách, nebola spôsobená nami, obyčajnými ľuďmi, ale bola spôsobená práve tými regulátormi, ktorí majú držať pod kontrolou tú infláciu a majú nám pomáhať k tomu, aby sme celkovo rástli, aj čo sa týka finančne, aj čo sa týka možno majetkovo, alebo teda minimálne, aby sme si zlepšovali svoj životný štandard a nie, aby nás ponúkli, hej, teraz nám hodili nejaké to pečené kura na prvý, prv, predtým, než sú zvolení do parlamentu alebo do hoc akej, hej, už niekto má parlament, niekto nemá parlament, čiže do nejakej rady, Čiže nie len nás uspokojí tým, že pred voľbami vám dáme všetko, čo len môžeme a následne budete 3,5 roka živoriť a nesplníme ani jednu podmienku, ktorú sme mali splniť a následne pred voľbami zase to budeme robiť to isté. Čiže to, ako máme infláciu nielen v Turecku, alebo ako majú infláciu v Turecku, môžeme poďakovať práve rôznym ľuďom, ktorí sú pri korítku. Hej, my za to určite nemôžeme. A takéto správy, myslím si, že určite nepomôžu Turecku v budúcnosti. A ako som hovoril, Alameda odsúzila 204 miliónov dolárov ešte predtým, než oznamili bankrot. Tu nás sú kompletne všetky transakcie, ktoré a kde všetky išli. Úplne najväčším bonusom je to, že 100,4 pardon, 10,4 milióna dolárov v USDčku putovalo práve na Binance. Hej, čiže možno tam sa to všetko začalo, všetko sa to rozbehlo, ale toto je jedna špinavosť. Nechápem stále, ako tí ľudia si behajú po, po slobode. Ináč um, BitBoy Crypto, ktorého ja fakt, že príliš veľmi nemusím ale teraz budem sledovať jeho videá skres toho, že išiel na Bahami lebo CZ ho stopol alebo teda zablokoval na Twitteri pardon, nie CZ, ale SBF ho zablokoval na Twitteri a on sa rozhodol, že nájde hotel a našiel jeho hotel je pred hotelom, dával to na Twitteri také videjko že som pred tvojim hotelom, len sa mi ozvi že môžem prísť hore a ja si prídem s tebou pokecať, čiže celkovo veľmi zaujímavá vec, toto by ma zaujímalo ako by bol v reál reálnom svete teraz e, nejaké inter- interview, keby podal s niekým nezávislým, kto ho príliš veľmi nemá rád, lebo BitBoy nemá rád práve, nemal rád FTX a takisto aj ich e, bývalého CEO, čiže som zvedavý, že ako by tam plynul ten daný rozhovor. Dobre, e, americké regulátory vyšetrujú e, Genesis, e, Genesis Global, a takisto aj viaceré spoločnosti za porušenie, za možné porušenie e, regulácií e, v Amerike pre retailer. E, čiže uvidíme, že ako to tam dopadne. Prečo o tom rozprávam? Ja som celkovo hovoril o, o, o Genesis, že to je obrovská spoločnosť, ktorá má naviazanosť na, práve na GVDC, ktoré môže byť e, fakt, že veľkou katastrofou, katastrofou pre tento daný market. A pozrite si práve toto dané videjko, e, ktoré natočila, alebo teda bol v Bloombergu, práve CEO spoločnosti Avalanche, čiže Avalanche projektu, a ten sa vyjadril, že FTX nebol až taký obrovský problém, ako môže byť obrovským problémom, alebo ešte väčší problém práve spoločnosť Genesis. A on to tu na v krátkom vysvetlení aj rozpráva, že kvôli čomu je to tak, lebo Genesis sú najväčší lendery, ktorí tu boli, hej, dokonca sú väčší ako, alebo boli e, a sú stále ešte väčší ako Celsius. Zatiaľ teda Genesis oznámil len to, že pozastavil výbery zo svojich svojej platformy a povedal, že je to len skres toho šičov, čo sa deje v FTX, ale nič sa nedeje. Sme zatiaľ teda v poriadku. Ešte nevydali žiadne um, žiadne um, žiadny bankrot, alebo teda nepodali žiadny bankrot, čo e, nie môže byť. Čiže tamto uh, prichádza ako obrovský problém. A úplne najväčším bonusom je to, že uh, ako viete, um, CSB, uh, CFB uh, ten prakticky bol obrovským sponzorom um, demokratov, a práve demokrati, alebo teda konkrétne Elizabeth Warrenová, ktorá ináč hejtuje kryptomarkety, je to úplne jedno, ktorá spoločnosť, ale je to práve tá žena, ktorá hejtuje kryptomeny, tak zhejtovala dokonca aj práve SBF a FTX s tým, že by sa to všetko malo vyšetriť a ľudia by mali ísť určite do basy z toho, že to bola jednoznačná krádež a jednoznačný podvod, čiže príliš veľmi mu tie donation nejako zatiaľ, alebo teda zatiaľ mu pomáhajú, ale dúfajme, že príde na psa palica, či ak sa to hovorí. Dobre, toto by bolo posledné videjko na dnes, alebo teda jediné videjko na dnes. Zajtra to bude live Určite dúfame, že sa teda rozbehne market, alebo ja aspoň v to dúfam, že sa rozbehne market. Nejdem to zase pušovať, hej chcem, aby to, e, tieto videá ma bavili a aby to bola pre mňa aj stranda aj zaujímavosť. Čiže ak sa neobjaví niekedy video, tak je to skrz toho, že proste mám toho trošička dosť. Hej. Hlavne teda, e, čo sa týka aj komentov, keďže ľudia nevedia pochopiť, že ja tie správy nevyrábam. Hej. Ja ich proste len o nich informujem. Ako ich vyzobriete, keď je fat proste na, e, na ulici, tak proste o čom budem rozprávať? O všetkom úplne, že v pohode je a dáme si rúžové okuliare. Čiže radšej byť informovaný, ako byť klamaný. Hej. Toľko Toľko odo mňa, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.